Nero. Nehanbí sa. Ne. Aj mňa odkameruj. Toto je prosím vás pekne seminárka na 13 strán o jaskyniach. Normálne, že... 17. No tak sorry, no. Peťuška. Peťka, Pepe. Bramboro. Kamerujem až smolu. Tak to bolo smiešné. Ale ty si idiot. Áno, nemá žiadny výstrih. Tak tu nemakruj. Nazdar, Peťko. Tak už tu. Ale ty si nechci. Míšo, zakývaj do kamery.